Takže čaute ľudia, dneska tu sme s Tomášom Čakurdom a on ukáže, ako sa hraje profesionálne na srdiečka a aspoň mi to tak vravel, lebo som teraz u ňoho a budem točiť na YouTube. Asi ma už poznáte, som Tobias Zubaj. Mal som kanál aj Milan Zubaj, ale teraz mám môj vlastný kanál, takže budem točiť na tento, dávajte lajky, odber a jemu dajte lajky, dajte mu 15 000 odberov a mne aj takých 4 odberateľov. Aj nerobí sradu. Dajte obidvom aspoň 20 odberov a 13 lajkov, takže a on ide na to. Tak potom ukáž svoje toto. Ako, musím povedať, že nie som až taký profesionál, ale nepripravil som sa na toto, takže uvidíme, ako to dopadne. Či nazbieram aspoň železo, alebo iba uhlie. Ale musím ráno, lebo budú po mne musím teraz, lebo zombíci po mne budú utekať. Takto, keby som to robil večer, tak to by nebolo asi úplne jednoduché. Počkaj, ja mám na zemi drevo. Aha. No. Takže crafting table. Drevo. Zoberiem si všetko. Teraz No ešte... a teraz môžeš urobiť meč. Počkaj, ja neviem, jak sa robí crafting table. Máš toto. Zatiaľ musíš ešte drevo nazbierať, teraz si zober toto, daj to sem a máš toto. Počkaj, ja chcem crafting table. No a teraz zase Viac paličiek si. Teraz do crafting table idem. Do crafting table. Počkaj, what the fuck? Čo skúsim vykraftím. Potom ešte vykraftím si 2 meče, 1 sekerku a 3 krumpáče a 1 lopatku. Takže ja môžem ísť kopať. Čakajte, ale kde mám lopatku? Aha, tu mám lopatku. Má to 2 minúty a 45 sekúnd. Teraz krumpáč a ideme. A ideš. A vieš o tom, že ty máš plný toto? Ja viem. Koľko mám toho oného? 14 glows, čo to je? Ešte budem kopať. To je hrozná tma. Mňa by teraz zajímalo, ako sa dostanem vonku. Ak to nebudeš vedieť, tak ja to urobím. Musíš. Nie? Zle? Som vonku. Musím nájsť caveu. Alebo niečo také. Dám si do ruky meč. Ale vlastne už si môžem vykraftiť... Môžeš si vykraftiť toto. Ja viem, ale kde mám crafting table? No a teraz si no, dobre. Silne môžem. Aha, ja mám všetky tu. Kde one? Mňa sa ako teleportovali, však. Jeden meč. Už máš toto, už máš takéto.
Ešte nemám armor, lebo koblowstovný armor sa nedá vykraftiť. Nedá. Iba železný, Železný a zlatý a zlatý a strieborný ešte. No to je ako zlatý, no. to je diamantový. No. Hľadám cave. Vieš čo, asi by bolo lepšie, keby tu nebolo všade rieka. Lebo tu je všade rieka, ako tak vidím. Počkaj, ja skúsim nájsť tuto. Mám to pod jazykom. Či na to. Vidím tam dačo. Neviem, čo to je. Asi tam bude čestka. Hej, vidím tam čestku, sa mi zdá. Ja boj, ale je tam magma blok. Nie, preč. Ale sú to aj magma bloky, takže musím dávať pozor. Nie. A je tu láva. Do prdele. Neviem. Vidíš tú čestku? Tam je. Čo? Fú. No na čo, keď ty máš tú čestku tu? Ale tam nič není. Tam môže byť niečo, no to má zase pravdu. Magma blok. Nie, ja som na ňo skoro vstúpil, ty kokos. Sieti. Počkaj, ja ho vykopem. Aha, to on takto rýchlo sa dá. Magma blok. To si nevedel? Nie. Tak ja, že to je ako nejaký diamond blok a dačo také. Lebo ja nehrám kreatív, ale iba survival. Yes, čestka, mám ju? Yes! Počkaj. Ja boj, a mám, no ale není to moc ako zácne. Mám obsidian a také veci. Máš šťastie, že si našiel túto čestku. Ale nie až také zase. Nie až také. Ako nič moc tam bolo. Nič moc. A kde si dal teraz ten crafting table? Tam, však ja ho mám pri sebe. Ja ho mám pri sebe proste. Keby dačo, tak si môžem iba ho vykraftiť, však to není také ťažké. No kamo, má to 8 minút. 8 minút. Už 8 minút. Budeme točiť do 12 minút. 12. Koľko? Tak aspoň takú hodinu, však ako OK, berem späť, ale Tak dobre, budeme točiť ešte pol hodinu. no OK, 30 minút. 30 minút je celkom dosť. Že by som našiel ďalšiu česť, aha, to je slnko. Už zapadá. Musím... Ale mal si také šťastie. Šťastie som mal. Musím si rýchlo... Ale ja už viem asi, prečo si to mal. Prečo? Vidíš sem, No. mal si tu takú mapu, nie? No? A tam ukazovala čestka, tak ty si išiel presne podľa tej mapy a tak to dopadlo, že si Aha. čestku. Tak ale Kde ju mám? By ma Tu. Aha. A teraz musíš vytvoriť, lebo si už našiel čestku, teraz vytvoríš mapu. A musíš lietať a toto. Vidíš, a tu si bol, keď si našiel tú šestku. Nie, tu som práve tak teraz. tu. Nie, skeleton. Zober si meč. Ja som srap. Ja by som ho aj tak niekdy v živote nezabil. Lebo ja som proste pomalý. Nie! No nie, zrušiť! Ako mám ísť preč? Chod do riti. Božko, utekaj! Čo ty to všetko stratíš? Ježiš, ešte že. Ale ja chcem nájsť konečne nejakú
To Teraz, nie... żeby si naše Česko, tak budeš mať všetky veci. Oh no, Odpadol by som. creeper. Zombík, ktorý má lopatku. Oh no, creeper tam je. Tam je creeper. Ja creeperov nesnášam. Chceš dostať? Nie. Kde si dal ten meč? Aký meč? Však ho mám v inventári. Slovenský meč. Yes. Aký je? Ja som slovenský meč. Ty kokos, on je sprostý. Napíšte do komentárov, či ste Slováci, lebo oni aj Slovák aj trochu Čech. OK. Ale ako... OK, ale berem viac, že som Čech. A tu budem čakať do rána, ty kokos. Dokým bude slnečno. Hej, radšej chodia, lebo ľudia sa zbania, lebo to že čo to robíš? No a keď príde zombie, tak s týmto mečom ho zabiť slovenským. Hej, presne, už miliónkrát som hral Minecraft, ale ani raz som nikdy nezabil ty kokos, ani pavúka. Ale hlavne, že keď hrám, neviem, nejaký debilinu Minecraft, keď hrám proste, aha, bublinky mi svietia. Za chvíľku máš plný počet toho. Nie, creeper! No. Creeper mi buchol. Peknú bombu tu urobil. Tak ako ľudia, viem, že sa nudíte, že to je nuda, hrozná. Pri mne, ja neviem, tak napríklad men by za 3 minúty... Yes, vesnica! No dobré. Áno, to bola moja Na sestra. toto by sa museli diváci trochu zasmiať. No však aj teraz sa zasmiali. Ale my nie sme diváci. Ale sme... Nie, kto to je? To je zombík. Ja mám jednu hápku. Yes. Jeden toto si dokončil. A teraz len kde je tá vesnica? Tu Ale bola. musíš, čakaj na mieste, musia sa ti dobiť toto. Nie. Utočíme 13,5 minút. Hej, ja sa pôjdem do toho domčeku vyspať. A pôjdem ak tam je kovárna, tak pôjdem do kovárny. Tam môžem mať extrémne šťastie. Alebo zabiť toho DJera a je to ide. Však ja mám iba jedno srdiečko. Hej, není tu kovárna? Ojojoj. Pavúk. Pavúk je mega rýchly. Nie? Nie!